No, dneska z toho asi nebude nič. Asi nie. Ale poďme si to aspoň divákom ukázať, ako to bude vyzerať, keď niečo ulovíme. Môžeme sa pozrieť na zaevidovanie úlovku do knihy návštev. Takže, otvoríme si aplikáciu, otvoríme si návštevy, nájdeme si našu prebiehajúcu návštevu, klikneme na úlovky, nový úlovok, vyberieme lokalitu, vyberieme si druh zveri, spôsob lovu, dátum odlovu, čas, môžeme dať počet výstrelov, hmotnosť zveriny, vybrať pohlavie, použitú značku, ak nám hospodár nejakú priradil, ak nie, môžeme ju vklepať ručne a úlovok bezpečne vytvoriť. Myslím, že to bolo veľmi jednoduché a nakoniec už len pridať fotku a vybavené. Funkcia pridávania fotografií k úlovkom spĺňa aj požiadavky pripravovanej európskej legislatívy. Takže používajte s nami www.huntingo.eu. Ešte dnes.